sestranička takto. Ženské postavy doteraz väčšinou hrali chlapci. Seriózni študenti sa do ženských šiat oblikali. A preto nás tak napadlo, že možno vy by ste... A čo si to o mne myslíte, pán kaplan? Že ja sa budem po zemi váňať? Že budem robiť kotrmelce ako komediant? Počúvajte ma, ja som poctivé dievča. Slešnánička, v poriadku, ja o tom nepochybujem. Ja sa s vašim otcom už nejaký ten čas poznám, viem všetko. Ale divadlo, prosím pekne, to nie je len komediánstvo. Divadlo je seriózna vec, ktorá šľachtí dušu človeka. Dnes bol naozaj výnimočný deň pre Maticu Slovensku, ale aj pre slovenskú kultúru, lebo pred sídelnou budovou Matice Slovenskej, druhou historickou, našej najstaršej národnej kultúrnej ustanovizne, bola odohlená busta nikomu inému než prvej žene, významnej národnej diateľke a národnej aktivistke Aničke Jurkovičovej, manželke Jozefa Miloslava Hurbana. Ale treba zdôrazniť, že Anička Jurkovičová nie je iba zakladateľka ochotníckeho divadla, alebo nie je len prvou slovenskou herečkou alebo zakladateľkou tých moderných, by som povedal, moderných základov divadelníctva na Slovensku vôbec. Ona je plnoprávnou členkou štúrovskej generácie, je to štúrovkyňa. Súčasne svojimi aktivitami literárnymi, ale aj politicko-kultúrnymi je súčasť tejto naozaj legendárnej tretej vlny národného obrodenia, ktorá je pomenovaná po velikánovi Ľudovitovi Štúrovi. O to viac si musíme vážiť jej odkaz, keďže popri týchto politicko-kultúrnych, divadelných, osvetových aktivitách sa starala o početnú rodinu a vychovala svoje deti k národovedstvu v dobách, ktoré boli veľmi neprajné slovenskému národu, keďže vieme, že vtedy pomaličky, ale isto začala kulminovať tá maďarizačná vlna. O to viac, že ani Hurban, ani Anička Jurkovičová sa tej pomyselnej slobody Slovenska nedožili, aj keď ňu verili. No, výnimočná pre mňa bola určite v tom, že mala tú odvahu v tej dobe pustiť sa do niečoho takého, ako je divadlo. Kedy vlastne ešte na Slovensku žiadna iná žena to neskúšala. Vlastne ona bola prvá taká, ktorá si to vyskúšala a zostala v tom, zotrvala. A bola to, je to, ja si myslím, že obdivuhodná žena. Vycítila som z nej, že bola taká, neviem, či je to ten taký správny výraz, taká beťarská, taká bola živá,